Čau! Dnešné video je o tom, dosiahli sme 130 odberateľov. Dosiahli sme 130 odberateľov a v tomto videu budem zmieniť, sorry, ak tu je nejaká ozvena. Som za to rád, že sme to dosiahli. A budem zmieňovať hociakých ľudí, čo ma pozerali na YouTube, za ktorých som rád, alebo mi fakt napísali, že mi dali ten odber. Ak budete chcieť vidieť zmienky v tom meste, tak kľudne povedzte niekedy do komentu a ja vám to napíšem. No, ukážem. Možno aj dneska. Dobre, na začiatku by sme dali tému, dám vám sem všetky takto tie mená, ako budem hovoriť. Možno to bude aj niekto naviac, takže budem dávať v tom videu, takže môžete byť radi, dostali ste sa do videa. Sorry, ak to je taký hlúp. Pamätáte, ak minulé vonku vtedy fúkali? Čiže je to bang, shut up, real, copyright, presne to isté vonku. Susedia more, telka naplno more a ja sa tu snažím natáčať pre vás. I neviem, či nemám natáčať akože ráno, more, či kedy mám natáčať pre vás. Ale to je teraz jedno, lebo takám vonku zase ukajú. Dobre, ja by som to išiel čítať. Prvá, Anna Sobotová, takže vám ju sem teraz vyhodím. Je to malá baba, je to moje spolužiačky sestra. Čo by som mne povedal, dala mi odber, dík za to, určite ma pozeráš, ak ťa bavia videjka, napíš do komentu sila videjku. Hanna Sobotová. Je to moja spolužiačka, nevedel som o tom, zistil som to až dneska, že ma vlastne pozerá a že vlastne na tomto YouTube kanáli je tu veľa ľudí, ktorí ma pozerajú. Dosiahli sme takto 130 odberateľov, možno keď to už pozeráte, máme aj viac. Chcem dosiahnuť 200 a potom už 1000, 100 000 a tak ďalej. 200 by som chcel dať do tohto konca roka, možno do konca roka 2024, tých 200. Ale dobre, ďalšie je to Iva Infa Bravo Stars, sorry, ak som to teraz zle prečítal, niekde tunák, alebo tu vám to dám. Podporila ma dosť, pozerala moje videjka, dala tam odber, dík. Lerao 707. Teraz neviem, čo si písal, dávam to sem dole, tu to bude. Neviem, čo si mi písal, takže fakt sorry. Ja neviem, čo si mi písal, nie, že by som to tam mal, čo tam nemám, takže sorry, neviem, čo si mi písal. A posledný, čo tu je, musím povedať, mám to aj tu vzadu, takže už asi viete. Áno, určite si pamätáte na to video z SK Adventurusom. Nemal to moc veľa zhliadnutí, jak videjka teraz. Ale pozeral to sám SK Adventures, takže aj on sa dostal do môjho videjka. A čo ja s tomu povedať? OK, takže nejak takto to vlastne je s tými odberateľmi, čo mi píšu. Ešte určite spomeniem jedného môjho kamoša, čo ma strašne sponzoruje. Je to proste bang, natáča som ňou videjka. Určite ste videli Bravo Stars s Kubom a Maťom, tak to sú moji kamoši. Fakt je to môj skoro najlepší odberateľ, sa dá povedať. Ale toto je, vlastne dostaneme sa do druhej fázy tohto videjka. Prečo som začal natáčať na YouTube? Tak, bolo to raz, proste som pozeral Adventurusa. Strašne ma to začalo baviť, že kamo, som bol taký kid, 8-ročný, 7 som mal, 6-7, že
kámo, taký, že tiež ja by som chcel natáčať na YouTube, ale bohužiaľ nemohol som. Začalo to len teraz niekedy som natáčať. A proste prišli sme tam, kde sme prišli. Nevidel som nikdy, že sa dostanem tak ďaleko. Pri 30 odberateľoch, neviem, prečo tak mávam rukami, pri 30 odberateľoch som bol, že wow, ja mám 30 odberateľov. A teraz 130 a bum, je to tu. Čo k tomu proste povedať? Všetkým vám ďakujem. Fakt neviem, čo mám akože vám povedať. No a s tým YouTubeom to je tak. Nezarábam za to vôbec. Robím to bez peňazí. Takže to robím len pre vás. Takže oceňte tie videá. Dajte tam like. Buďte radi. Či je nejakých 22-25. Je 22-25 a ja vám more natáčam video. A keď ho ešte aj zostriham 23, 24, 25, ráno nestávam do školy, ale šada, je sobota. Ja sa musím učiť. V pondelok máme písomky. Robím to len pre vás. A buďte radi, že mám čas na vás. Musím sa do toho aj učiť. OK. Ale what's up? OK, ale viac tomu nemám čo povedať, akože buďte zdraví, čo ja viem, pozrite si toto videjko, pozerajte si ostatné videjka, dajte mi lajky, odbery a spravíme nejakú súťaž v Brawl Starse. Takže ak sa vám to páčilo, dajte like a odber a čau Belo, čau!